Pre nášho klienta, firmu zamestnávajúcu stovky spokojných zamestnancov v Holandsku, teraz hľadáme sadrokartonistov na projekty vo viacerých mestách v Holandsku. Preto ak máte prax ako dobrý sadrokartonista so zmyslom pre detail, dohovoríte sa po anglicky alebo nemecky, toto je jedinečná príležitosť pracovať dlhodobo v stabilnej holandskej firme. Zamestnávateľ ponúka tieto podmienky. Práca je na holandskú zmluvu na trvalý pracovný pomer. Čistá týždenná mzda je od 520 do 570 eur. Ide o dlhodobú prácu aj na viac rokov. Nárok na 20 dní platenej dovolenky. Ubytovanie ti zabezpečí bezplatne zamestnávateľ. Toto sú požiadavky na vhodného zamestnanca. Predchádzajúca prax so sadrokartónom. Precízna a zodpovedná práca. Komunikatívna úroveň anglického alebo nemeckého jazyka u jedného z partie. Vodičský preukaz a vlastné auto je veľkou výhodou. Ak máš záujem, neváhaj a pošli nám tvoj životopis v anglickom alebo nemeckom jazyku na e-mail info@inboxagency.sk a ozveme sa ti, tvoj životopis pošleme holandskému zamestnávateľovi a absolvuješ telefonický pohovor. Od zamestnávateľa dostaneš holandskú zmluvu a budeš pracovať za mzdu až 570 eur v čistom na týždeň. Zamestnávateľ ti zabezpečí aj bezplatné ubytovanie. Pre viac informácií o našich pracovných ponukách navštív náš web www.inboxagency.sk alebo nás sleduj na sociálnych sieťach Facebook, Instagram, TikTok a YouTube.